Pozdravujeme srdečne všetkých milovníkov domáceho varenia a pečenia. Dnes sme tu s ďalším videoreceptom. Opäť sme sa nechali inšpirovať tradičnými ingredienciami, ktoré používali naše staré mamy a starí otcovia, pretože tieto jedlá boli dobré, výživné a nenáročné na prípravu. A dnes to budú chrumkavé gazdovské zemiaky s brinzou a zapečené so syrom. No a po krátkej rekapitulácii sa pustíme do toho. Budete potrebovať samozrejme zemiaky, keďže je to základ tohto jedla. Pre 4 osoby odporúčame použiť 10 až 12 stredne veľkých zemiakov. No a tieto zemiaky si očistíme a narežeme na mesiačiky. Po prípade, ak máte radi menšie kúsky, môžete si ich narezať na kocky. Toto je naozaj ľubovoľne na vás. No a keď máme zemiaky narezané, pripravené, je potrebné ich dať do zapekacej misy alebo zapekacieho plechu, ktorý si vymastíme olejom alebo masťou. Zemiaky rovnomerne rozprestrieme, aby sa prepiekli naozaj dobre. Ochutíme ich soľou, čiernym letým korením, no a nakoniec pridáme drvenú rastcu. Žiadne iné koreniny nie sú potrebné, nakoľko ako iste viete, brinza je pomerne slaná, slanina, ktorú pridáme neskôr taktiež. No a zemiaky ešte podlejeme trošku vody, aby sa nám nepripiekli až veľmi. Ďalej zmiešame 125 g brinze, približne 5 polievkových lyžic zakysanej smotany, brinzu so smotanou je potrebné dobre rozmiešať, tak aby sa pekne spojili dohromady. No ako vidíte, nakrájali sme si lahôdkovú cibuľku, ktorú pridáme do tejto zmesi a všetko dobre premiešame. Nasleduje časť, kedy si popražíme slaninu. Takže použili sme trošku bravčovej masti, ak nemáte k dispozícii, kľudne použite olej. No a pridali sme 200 g oravskej udenej slaniny, ktorá je nakrájaná na malé kocky. A slaninu približne 5 minút opekáme. Nie je potrebné ju opiecť, ako sa hovorí, do bezvedomia, pretože toto jedlo sa ešte bude celé potom zapekať v rúre. Takže tak primerane, aby sa spenila a trošku zatiahla. Po hodine sú zemiaky upečené, piekli sme ich na 200 stupňoch. Pridáme slaninu, ďalej zmes brinze, kyslej smotany a lahôdkovej cibuľky a všetko pekne rovnomerne rozprestrieme na plechu. Už teraz to vyzerá dobre, čo poviete?
No a opäť pridáme lahôdkovú cibuľku, pretože tej nie je nikde dosť. No a zlatým klincom programu bude približne 150 g syra. Ak máte k dispozícii syr údený, môžete dať syr údený, alebo môžete pomiešať klasický syr so syrom údeným. Toto jedlo tým pádom vyšperkujete ešte k väčšej dokonalosti. No a celé to dáme zapiecť ešte na takých 20 minút na 220 stupňov. No a toto je výsledok nášho a veríme, že aj vášho snaženia. No a neostáva nič iné ako servírovať a vychutnávať si ďalšie tradičné jedlo, ktorého chuť vás určite osloví a ohromí. No a my sa už tešíme na ďalšie stretnutie. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, budeme radi, ak sa stanete našimi odberateľmi a budete toto video zdieľať.